Aj vy trpíte bolestiami chrbta, rovnako ako milióny iných ľudí. Môže ich spôsobiť zranenie, alebo hoci aj dlhodobé sedenie v práci alebo v aute, výsledkom je zlé držanie tela, zlý krvný obeh a neustála únava. Nech už bolesti chrbta spôsobuje čokoľvek, nastal čas sa ich zbaviť. Lieky bolesť len utlmia a operácia má tiež svoje rizika. Máme tu však jednoduché riešenie, ktoré prevráti celý svet naopak. Zostaňte s nami. Predstavujeme vám Back Lounge, senzačné zariadenie inverznej terapie, prístroj 2 v 1, prírodnú metódu, ktorá vám môže pomôcť zbaviť sa bolesti chrbta a krčnej chrbtice a zároveň posilniť trupové svalstvo. Zabudnite na stroje naháňajúce strach, ktorých iba bezmocne vysíte dole hlavou. Nemám na ňom pocit istoty, veľmi ma to desí. Zostaňte s nami a spoznajte Back Lounge a prirodzenú inverznú terapiu, ktorá vám zaručene pomôže zmierniť bolesti chrbta. Back Lounge má natoľko pevnú konštrukciu, že vydrží záťaž až 250 kg. Túto inverznú lavicu s certifikátom TÜV Rheinland odporúča aj Úrad pre potraviny a liečivá FDA v USA ako bezpečné a efektívne cvičebné zariadenie. Ako fyzioterapeutka ho pre účinné zmiernenie bolesti chrbta môžem len odporučiť. Práve som ho vyskúšala, je skvelý. Zostaňte s nami a uvidíte, ako môžete posilniť svoje trupové svalstvo pomocou Back Lounge. Vďaka tomuto skutočne cenovo dostupnému zariadeniu si ľahko dokážete zmierniť bolesti chrbta, ba dokonca schudnúť a spevniť si brucho. Zoznámte sa s naším hostiteľom Brandonom Johnsonom. Radi by ste sa zbavili bolesti chrbta? Existujú na to dva spôsoby. Inverzná terapia a posilnenie trupového svalstva. Back Lounge je schopný oboch. Toto dômyselné tréningové lehátko 2 v 1 je ideálne pre inverznú terapiu, čím sa dajú efektívne zmierniť bolesti chrbta. Back Lounge môže tiež pomôcť posilniť trup tela, čo je takisto dôležité. Ako je známe, silné trupové svalstvo podopiera celé telo. Back Lounge predstavuje najjednoduchší spôsob, ako si vytvarovať brucho aj chrbát. Ľahký tréning bez zbytočnej námahy.